Pozdravujem vás všetkých. A vy ste sa stretli s tým, že keď ste napísali nejakému samozvanému mágovi alebo ezoterikovi, že sa vám nič nedarí, tak ste sa dopočuli odpoveď, s ktorou vám vie pomôcť. Ste prekliatí a porobení. Treba vás očistiť. O tom bude dnešné video. A mimochodom, som tu. Takže, v minulej časti som vám čosi málo naznačil o tom, aké sú základné princípy mágie. Že existuje len priťahovanie a repelencia, teda vyháňanie a odstraňovanie vecí z nášho života. A práve dnešné video súvisí asi najviac s týmito princípmi. Stretávam sa s tým, že a viem to od vás, od tých a od ľudí, ktorí teda ku mne prichádzajú, keď napíšu nejakému samozvanému mágovi, že sa im niečo v živote nedarí, bez toho, že by ich vyzval na veštbu a bez toho, že by došlo k poradenstvu s nejakým divinačným prostriedkom, im z fleku a naraz je povedané, že sú prekliatí a porobení. Tak na to, aby sme spoznali, čo je porobenie a prekliatie, niečo málo si o tom povedzme. V ľudovej kultúre nepoznáme kliatby na osoby. V našej ľudovej kultúre poznáme kliatby iba dané na miesta a na konkrétne predmety. Ale aj keby sme sa odmysleli a nevzťahovali to iba v našej kultúre, kliatby považujeme za niečo najtemnejšie alebo najhoršie v akejkoľvek magickej praxi. To znamená, že keď ste prekliatí, zaručenie, to nebude znamenať iba to, že vám nebudú vychádzať vzťahy. Alebo sa vám nebude dariť po finančnej stránke. S najväčšou pravdepodobnosťou by sa vám rúcal celý život. Od finančnej stránky, po vzťahové veci, po zdravotný stav, po to, že sa cítite prenasledovaní niečím, začínate trpieť depresiami, podliehate alebo začnete podliehať nejakej závislosti a množstvo vecí sa začne nabaľovať a kopiť. Z mesiaca na mesiac, z pol roka na pol rok, z roka na rok je to s vami horšie a horšie, až do toho momentu, kým vás to nedostihne alebo nezatlačí úplne k zemi. Čo sa týka porobenín, tak porábame konkrétnu oblasť. Nechceme, aby sa človeku darilo vo vzťahu, chceme, aby sa človek vo vzťahu rozišiel, nechceme, aby sa človeku darilo po zdravotnej stránke a tak ďalej a tak ďalej. Čo je dôležité vedieť. Ale to, že sa vám nedarí po zdravotnej stránke, alebo teda chorľaviete stále a nie sú na to príčiny, dokonca nie sú zistené príčiny, čo vám spôsobuje daný stav, a to ešte stále neznamená, že ste porobení. A na to, aby to každý z nás, kto sa venuje mágii, zistil, potrebuje divinačný prostriedok a potrebuje vás ako osobu vyzvať, prv podstúpite výklad, aby sme sa na to pýtali. A taktiež podstúpite výklad na to, aby sme vedeli, aké kroky môžeme a či vôbec môžeme niečo robiť pomocou mágie. Teda, či vám to priniesie šťastie a či to zaberie pre vás. Pretože nie je pravda, že mágia zaberá na všetko a nie je pravda, že vám niekto prinesie napríklad vo vzťahoch nejakú osobu k vám naspäť do 3 dní. Nie je to pravda. Treba si to jasne zadefinovať. Ani semienko, ktoré zasadíte do zeme, nevyrastie za 3 dní. Čo je však častejšie ako porobenia a prekliatia, iba strach, ktorý z toho vzniká a ktorý za tú scénu zneužívajú práve ezoterici. Pretože keď vám niekto povie, že ste prekliatí a preto sa vám nedarí a bude sa to zhoršovať, radi a ochotne zaplatíte, aby ste boli očistení. Ale častokrát sa vstáva, že ani po očiste neprichádzajú žiadne výsledky. A ak je to aj váš prípad, s najväčšou pravdepodobnosťou ste neboli prekliatí a už vôbec neporobení.
A viete, treba si uvedomiť jednu vec. Neexistuje toľko profesionálnych ľudí, ktorí by vedeli porábať a robiť kliatby, ako je to prezentované u nás, že ste prekliatí. Pretože kliatba má také následky na človeka. Myslím si, že by ste to pocítili, ale iným spôsobom. Ďaleko siahle následky má kliatba. A nie je to len o tom, že sa vám nedarí v nejakej oblasti. Porobenie, ako hovorím, môže byť, ale častokrát nie je. Vy si reálne myslíte, že v každom druhom byte tu niekto čaruje a niekto, kto ľuďom nepraje a chce im poškodiť a je to paranoidné. Dobre? A dokonca žiaden normálny človek, ktorý sa venuje ľudovej mágii, bezdôvodne nepreklína, neporába ľudí a neposiela na nich žiadne zlé veci. Hneď kvôli niekoľkým dôvodom, o ktorých si možno povieme inokedy. Čiže, ak máte čierne svedomie, to je iná. Treba vedieť, že niekedy sa na nás nalepí niečo, čo sme sami pritiahli, alebo sme sa jednoducho nachádzali na nesprávnom mieste, v nesprávnom čase a niečo sa na nás usadilo. Je pravda, že duše a možno iné entity sa na nás vedia nalepiť a častokrát cez nás prejavovať isté závislosti, poškodzovať nás psychicky a iné možno takéto varianty. Ale opäť sa nejedná o porobenie a prekliatie. A práve to všetko si viete vyzistiť cez divinačný prostriedok. Určite viete z mojich minulých videí, že divinácia neslúži na to, aby vám niekto predpovedal z jednej karty 350 bezvýznamných vecí, ale aby presne vedel zamerať svoj výklad, nazeranie do kryštálovej gule, kývadlo, to je jedno, na správne otázky, aby dostal správne odpovede doslova, aby smeroval ten výklad. A práve na takéto veci slúži výklad. Aj na takéto. Skutočne je na tom človeku niečo, skutočne je porobený, skutočne je prekliatý a tak ďalej. Nedávny prípad jednej klientky, ona bude vedieť, o kom rozprávam, poslala mi správu. Chcela by, je to samozrejme anonymné, nespomínam tu mená, nespomínam nič podobné. Chcela by istého partnera, ten partner sa nezachoval dobre, chcela by ho naspäť a jedna nemenovaná osoba jej napísala: vrátim vám vášho partnera, ale obidvaja ste znečistení, ste prekliatí a preto nie ste spolu. Za takú symbolickú cenu vás očistím, aby ste boli opäť spolu. 3 500 eur. Dobre počujete? Áno, dobre počujete. Pamätajte si jednu vec. Žiadna osoba, ktorá sa venuje ľudovej mágii, vás nebude pýtať za rituálnu prácu váš mesačný plat. A nie to 3-mesačný plat. Dobre? Je logické, že zasvietí vám kritický faktor, tu niečo nesedie, keď vás niekto pýta za vážnu rituálnu prácu s znalosťami, ktoré o tejto téme má 20 eur. Ale pýtať niekoho 1000 eur za ľudovú mágiu, to nie je človek, ktorý sa venuje spirituálnej ceste. To je osoba, ktorá z vás ťahá peniaze. Dávajte si na to pozor. Nikto nie je mocnejší, menej mocnejší, tak ako som písal na Facebooku nie tak dávno, mocnejšia práca, silnejšia práca, nič podobné. To všetko je marketing, cez ktorý z vás ťahajú peniaze. Keď nevyšla jedna práca, povedia vám, že vám dajú druhú, silnejšiu očistu a tá bude stať 700 eur. Neverte tomu, je to bullshit. Pardon za moju francúzštinu. Dostaňme sa teda k veci. Čo môže byť spôsobovateľom toho a častokrát hlavným je to spôsobovateľom, že sa vám v istej oblasti nedarí alebo že v istej oblasti neviete dosiahnuť nejaký cieľ. Na svojej ceste, predstavte si, tu ste vy, každý z nás dostáva isté požehnania, ku ktorým sa my blížime a tie sa blížia k nám. Niekedy sú väčšie, niekedy sú menšie. Každý z nás niečo dostáva. Či si to uvedomujete alebo nie. To sú požehnania, ktoré na našej ceste sa blížia k nám a my sa blížime k ním. Ale niekedy sa stáva, že medzi nami a tými požehnaniami, ktoré k nám majú prísť,
vznikne veľká guľa, veľký úzol. Blok, môžeme to nazvať blokom, ktorý sme si zapričinili svojim vlastným pričinením. Zobratím 10 požičiek a zlými voľbami v živote, alebo niekto pracuje proti nám, a tým teraz nemyslím rituálne, nerobí mágiu, ale je proti nám, ohovára nás, nechce nám umožniť zvýšiť pozíciu na pracovnom mieste, nemá nás rád, špiní naše meno a tak ďalej. A to sa začína kopiť tu a to na tie požehnania nevedia cez tie bloky na tej ceste našej pomyselnej prísť k nám. V našej ľudovej kultúre sa predtým, než sa privolávali peniaze a predtým, než sa robilo čokoľvek takéto, sa vyháňala chudoba. Vyháňala sa choroba ako nejaký démon pomyselný. Vyháňala sa nepriatelia. Až potom sa následne priťahovali peniaze. V húdu ľudovej mágii na to máme iný výraz. Volali sme to predtým chytač blokov, ten typ rituálu, a následne bol pomenovaný za modernejší názov alebo modernejšie a volá sa to otvorenie ciest. Rituál otvorenia ciest je viacej typov, ale všetky plnia istý účel. A tým je repelencia a zároveň priťahovanie. Má za úlohu odstrániť prekážky ľudí alebo iné prekážky, ktoré vám bránia v dosiahnutí vášho cieľa. Pretože častokrát sa stáva, že vy sa zmeníte, urobíte potrebné kroky na to, aby ste niečo dosiahli a stále to nejde. Neviete prejsť cez isté veci, neviete dosiahnuť niečo, neviete sa dostať na isté miesto. A na to slúži otvorenie ciest alebo chytač blokov, tomu hovoríme. Na to, aby by ste odstránili prekážky, ktoré bránia a zároveň pritiahli tú požadovanú vec, ktorú si želáte a ktorú si prajete. Netreba to zamieňať s rituálmi, ktoré sú očistné a očistujú váš emocionálny nejaké nazbierané veci okolo vás pomyselne, ktoré očistujú kliatby, ktoré očistujú porobenia, alebo z vás očistujú, alebo z vášho priestoru očistujú nejaké entity, ktoré sú na vás napojené. Je to úplne niečo iné. Takže si pamätajte, že ak vás niekto očisťoval a nezaznamenali ste žiadne výsledky, zrejme bola použitá zlá technika a zrejme ste neboli porobení a zrejme ste neboli ani prekliatí. Kedy používame ešte otvárače ciest? Predstavte si, že ste vo vzťahu, snažíte sa v tom vzťahu, možno aj obaja, a vždy vznikajú trenice, vždy vznikne nejaký prostý problém. Vtedy je najvhodnejší otvárač ciest. Predstavte si, že vy ste sa zmenili, urobili ste patričné kroky na to, aby ste niečo dosiahli a vec neprichádza, neviete sa k nej dostať. Vtedy je vhodný otvárač ciest. A pravdu povediac, je to prvá vec, na ktorú myslím pri klientoch, pri sebe, ktorú treba urobiť. Pokiaľ to samozrejme výklad potvrdil a pokiaľ výklad vyvratil porobeniny, niekto na vás pôsobí rituálne, niekto vám rituálne robí zlé, zgrupilo sa 25 ľudí, ktorí každý deň na vás brizgajú, bodaj by sa mu niečo stalo. Pokiaľ toto všetko vyvratíte, v prvom rade je potrebné otváranie ciest. Žiadne priťahovanie. A častokrát zistíte, že keď otvoríte cesty, nepotrebujete žiadne ďalšie rituály. Takže pamätajte si, že častokrát sa do kaluže našich životov dostávame sami. Na to treba myslieť. Častokrát sa dostaneme na miesta, na ktorých nechceme byť kvôli našim vlastným rozhodnutiam, kvôli našim zlým voľbám a áno, aj kvôli ľuďom, ktorí nám neprajú. Ale to neznamená, že na nás robia rituálne praktiky, že nás dali prekliať, porobiť a tak ďalej. Vlastne zo 100%
98% ľudí nie je provených ani prekliatých. A predsa im to v minulosti povedali ľudia a predsa ich vyzývali na očistý. A hovorím to z vlastnej skúsenosti. Dáva vám to zmysel? Myslím si, že dáva. Dávalo to zmysel aj našim babiciam v minulosti, ktoré vedeli, že predtým, než začnú privolávať peniaze, budú vyháňať chudobu. Nemôžete naplniť miesto, ktoré je naplnené. Môžete naplniť iba miesto, ktoré je prázdne. Ale očista, limpia vajíčkami, okiadzaním, to všetko čistí, ale vás od entit, kliadieb a tak ďalej. A k tomu môžete pristúpiť, áno, ako nejakú všeobecnú vec, pretože predsa nachádzate sa častokrát na miestach, kde neviete, čo je. A o entitách a o tom, ako na vás môžu pôsobiť, si budeme rozprávať v ďalších videách, pretože nie je to také strašidelné, ako to vyzerá. Je to ale zákernejšie, ako si myslíme, pretože sú to nenápadné veci zo začiatku a neviete ani, ako sa dostanete na miesto, do bodu, kedy ste povolili svoje morálne zásady, morálka vaša a mravné zvyky zmizli a to všetko môže byť spôsobené entitami, dušami, ktoré nenašli pokoj, ale o tom potom. Vždy ako prvé myslím na to, že osoba má nejakým spôsobom môže mať zavreté cesty pre svoje vlastné rozhodnutia alebo pre ľudí, ktorým zámerne robia na schvály, bránia, špinia ich meno, ako sme povedali, a tak ďalej, a tak ďalej. Dúfam, že sa vám toto video krátke páčilo a dole vám dám odkaz na ďalšie videá, ktoré možno trošku s týmto súvisia a hlavne, ak chcete, môžete si ma pridať do notifikácií, aby vám chodili nové videá a nemôžete ma podporiť inak ako zdieľaním týchto videí a lajkom. Prajem vám krásny deň.